Chcel by som vám poďakovať za to, že ste sa statočne držali v dnešnej súťaži. Každý z vás, keďže dneska vysoko lietal, dostane motýlika, aby na budúce lietal ešte vyššie. Takže najskôr vám ďakujem za dobrý priebeh súťaže, že ste sa správali, ako ste sa mali, že ste skákali z všetkých síl najlepšie, ako ste vedeli. V treťom mieste sa umiestnil Nikolás Bogdáň. Na druhom mieste po druhom boji a dobrej taktike Nikolás Šokovka. Majstrom školy skoku do výšky pre tento školský rok Marek Turček.